Pozri, do kamery sa pozri, aký si krásny. Opračne, ukáž. Ale bože, no. Čo si nemá nikdy svej na tvári? Sam. Nič, má tam sneh. Haló. Pozrite sa, ľudia, pozrite sa, ako sa jedieme, ukážte sa. Musíme sa ukázať, ako sa jedieme. Do kamery hodne sa jedieme pozrieť. Tak. Tak, potom si pozrieme.